zrazu len prišiel SBS-kar, chytil ma za rameno a ma stamať vytrhol. Zrazu som si našiel počítač bez káblov. Som zarobil nejakých... Možno to bola aj... Ma zastavil policajt a skončil som až na súde. Čauko, volám sa Dominik Bodnár a takto som sa stal asátorom. Narodil som sa v Košiciach 2. januára 95 o 14. hodine, inak streamujem 14:30, takže to je podobne. Aké bolo moje detstvo? Podľa mňa úplne jednoduché. V tú dobu neboli počítače, tak sme behali po vonku, hrali sme parkoury, prestrelky, schovávačky na bicykloch, lámali sme si ruky, nohy. Som často chodil ku bratrancovi, lebo mal počítač sa pozerať, ako hrá hry. K ďalšiemu bratrancovi, ten mal PlayStation. Už aj moji spolužiaci v škole mali počítače. Tam som si nejaký rok som si aj vymýšľal, že mám komp. Že aby som nebol za trápaka. Tak som chodil k bratrancom skúmať, že jak sa to robí, hraje, inštaluje veci, aby som mal sa čím baviť v škole. Prvý stupeň jednotky, dvojky. Druhý stupeň už z matiky bol problém trošku. Tam už bola prvá trojka, ale inak jednotky, dvojky. Chémia bol problém, to bola tiež trojka. Nesedela mi chémia. Už na strednej som prišiel, tam bola hneď, skoro som prepadol z matiky, bum, hneď na šupu. Obchodná akadémia v Košiciach, Vacunova. Takže tam bol dosť skok z tej matiky, ale ja si myslím, že dobrý. To, čo ma bavilo, tak v tom som si myslím, že exceloval. Tam som nikdy mal problém ani na výške, ani na základnej, ani na strednej. To, čo ma nebavilo, tak to bol pre mňa veľký problém sa naučiť. Keď som dospieval, tak prišli prvé počítačové herne, kde sme si nemali počítače, ale mohli sme prísť zaplatiť 20 korún, BIM hodina, alebo vyniesť typkový smeti a dal nám plus 30 minút. Čiže sme to tak nejak kombinovali, to si myslím, že aj mi vybudovalo nejakú lásku k hrám, že som to nemal vždy k dispozícii, že som to mal napríklad iba dvakrát do dňa na 2 hoďky a potom sme museli ísť von a tak. A všeobecne vonku by som to definoval. Ja som bol dosť často vonku s kamošmi, klasicky letov babky. Šišia, ty to zmenši si hlavu. To proste vždy tak muselo byť 2 týždne. Ešte futbal som hral. FC Lokomotíva Košice, to isto nájdete možno aj fotku. Tak z prvých hier boli také tie proste Rage of Mage sa to volá, napríklad Age of Empires, Empire Earth, Command and Conquer, Red Alert a také tie 2D stratégie. To sme dosť často hrali, lebo však moc hier v tú dobu je keby neboli. Keď prišli prvé 3Dčka, jak Vice City a World of Warcraft a tieto veci, tak to už bol Max Payne, ty kokos. Tak to už bol dosť prepad do hier. Tam som už trávil viac času doma, jak vonku, sa priznám. Úplne prvú, tak to boli podľa mňa, že Raptor stíhačky. To bola taká 2D hra, kde je stíhačka, Raptor a proste je to bomba, ale už neviem, jak sa to volá. A ako náhle prvý internet prišiel, taký fun fact, že keď bol internet v internetových kaviarniach, tak my sme s bratrancom chceli byť strašní hackeri, tak sme zobrali CDčko, sme to išli napaliť. Sme zobrali ikonku internetu, dali to na CDčko, napalili sme internet a že si sme to donesieme domov, že budeme mať aj my internet. Takže takto sme to chceli nejak odrbať. Ja si myslím, že mamka bola dosť benevolentná v tom, ale otec mi vždy vravel, že môžeš hrať koľko chceš, pokiaľ máš výsledky v škole a máš nejaký koníček mimo hrania hier. Čiže pokiaľ som tie veci spĺňal, tak nemal s tým absolútny problém, koľko hrám alebo čo hrám. Ale ako náhle som už polavoval v škole, tak mi zmizol kábel z kompu. Zrazu som si našiel počítač bez káblov, tak som si utekal do Datartu kúpiť nový. Čau oco, mal som druhý kábel. Ale učil ma k disciplíne, aby nebolo všetko zadarmo a tak. Čo si myslím, že mi vo výsledku aj pomohlo potom pri streamovaní aj ďalej. Ja som chcel vysokú školu, ktorá je spojená s mojou strednou, čo je vlastne ekonomická. Nejak so zameraním na nerastné suroviny a to je Banská fakulta, Technická univerzita, Management zemských zdrojov. Čiže to je poloekonomický odbor. Nebola to ťažká škola, pretože zase znova to, čo ma bavilo, mi išlo. Ale čo ma naučila výška, by som povedal, že je disciplíny. Že zapínam napríklad streamy 14:30, som tam tých 8 hodín vo väčšine času. Plus veľa kontaktov, známostí, užil som si ten život, myslím si, počas výšky. Samozrejme, nie som úplne zastanca toho, že musíš hneď grindiť peniaze a vybudovať si totálne, že Lambo a jedno s druhým. Ja osobne som to vždy mal tak v hlave, že je to môj skôr záložný plán B. Pretože vždy som sa chcel živiť niečím s hrami, ale v tú dobu som si nevedel predstaviť, že čo budem robiť. Budem programátor, veď neviem nič naprogramovať. To je proste nereálne.
čo budem robiť s hrami. No a potom som spoznal jedného chlapa, čo buchal do lampy na moje video pri FIFA. Ja skapem! Tak ten mi ukázal, že sa dá živiť hrami aj nemusíš úplne nič vedieť o hrách. A tesne predtým, jak som končil výšku, tak som chcel ešte využiť to, že oni dávajú študentské víza. To znamená, že mi dali víza, robil som, v Outer Banks som pracoval, to je aj seriál, také tie ostrovy. Teraz sa budete smiať, ale volá sa to reštaurácia Dirty Dicks. Ako Dicks je u nich aj meno, takže je to taký dvojzmysel. A robil som všeličo možné. Robil som v kuchyni, robil som, baser sa to volá, dávaš do poriadku stoly, do pôvodného stavu, zásobovanie stropné, tieto blbosti som menil. Bol som na to zrovna 4 mesiace, z toho 1 mesiac sme za tie peniaze cestovali v podstate po celej Amerike. Že sme boli New York, potom sme boli Las Vegas, Los Angeles, San Francisco, San Diego. Chceli sme ísť aj Miami, ale to nám nejak nevyšlo časovo, tak nakoniec sme boli viac v LA. Asi taký príbeh je, že ma zastavil policajt a skončil som až na súde, lebo mi neuznali International Driving License. To je môj vodičak, ktorý si vlastne upgradeneš na medzinárodný a podľa ich federal law, čo je vlastne zákon, ktorý je nad všetky zákony v Amerike, lebo tam každý štát má svoj zákon, ale ten federal law je nad všetky, tak tam to má platiť. Ale policajt, ktorý ma zastavil, texaský ranger, Chuck Norris, povedal, že to tak neplatí. Chuck Norris je prý tak drsnej, že pod svým plnovousem nemá bradu, ale ještě další pěst. To je směšné. Chuck Norris? Mi udelil pokutu, že jazdím bez vodického oprávnenia. Že si mám spraviť ich vodičak. Ja poviem, čo? Však to je na koľko? Ja som nevedel, že tam to je úplne inak, že tam vodičak si spravíš za deň a za $15. Ale musel som sa učiť zákony, všetko ich, značky ich, prídeš tam, zrobíš si to za deň. S tým som šiel potom na súd za prokurátorom, ktorý mi povedal, že vlastne som to nemusel robiť, lebo že som mal pravdu, že to platí. Takže super. Som zaznamenal, že sú aj profesionálni hráči, nejakí na scéne, ktorí to robia profesionálne a e-sportovo a že idú bomby a proste hrajú to dobre. Tak najprv som to mal taký smer, že čo keby som bol profesionálny hráč, že by som začal nejakú hru grindiť a bol by som v nej najlepší. Tak vtedy som nejak takto dúmal nad tým, že by to bolo možné. Ale potom som zistil, že úplne, že asi ten level dosiahovať nebudem. YouTube ma nelákal v tom, že som si neprišiel úplne kamerový typ v tú dobu. Však aj teraz, keď robím YouTube, väčšinou to ťaháme zo streamov a striha mi to niekto iný. Ale videl som, že streamy sú dosť také autentické v tom, že presne mi to prišlo aj v detstve, keď sme chodili 4 a 5 ku jednému kamošovi a pozerať na to, jak hraje. Tak ja som si predstavil, že ja som ten kamoš a tí moji kamaráti sa na mňa pozerajú, ak hrám. Len je to vo väčšom a je to proste online. Zapol som si Apex Legends tú dobu, lebo to sme hrávali a mal som tam 10 ľudí. Ale to bolo také, že kamoši a takí, čo sme hrávali na Discordoch, tak sa prišli pozrieť, hrám a tak ďalej. Horšie bolo o pár dní na to, keď už potom tí kamoši už nechodili, lebo však oni mali tiež svoje, alebo prišli len párkrát a už to potom tak kleslo. No a potom som musel už vymýšľať, že čo s tým. A ako vznikla tvoja prezývka Astatoro? Úplne jednoducho. Tvoril som si, myslím, že charakter na World of Warcraft. Nevedel som meno. A v tú dobu chodil ten Juki Papaya, myslím, a pýtal sa takéhoto chlapca, že NHL týmy, Panathinaikos Atheny a typek, že Pantany. Tak to nájdeš, to video isto, to tam strihni. Tampa Bay Lightning. Pantany. No a spýtal sa na Ottawa Senators a on povedal Astatoro. Budem ti hovoriť mužstva z NHL a budeš opakovať po mne, hej? Ottawa Senators. Astatoro. Tak takto vzniklo moje meno. To, že má meaning v španielčine je ďalšia vec, to som nevedel. To myslím, že znamená rohy býka, Asta del Toro, alebo tak nejak. Lebo ja som hral potom to Vouko a strašne sa mi zdravili Španieli v PMkách. A ja som im písal, že čo robia, že prečo sa mi zdravia. Že mám ich proste španielské meno, že si mysleli, že som Španiel. Asi po pol roku, možno po 3/4 roku to bolo, lebo Twitch to mal vtedy tak nastavené, že až keď zarobíš na určitú sumu, tak ti to pošlu. Som zarobil nejakých $300, možno to bolo až rok. No mal som určite šťastie, by som to nazval, v tom, že v tú dobu nebol taký prietrh streamerov, jak je teraz podľa mňa. Ja som hrával nejakú hru a v mojom okolí boli hráči tej hry, a medzi nimi bol aj streamer, Sweezy sa volal,
ktorý neskôr začal so mnou hrávať, lebo proste asi, neviem, proste si povedal, že som vtipný alebo niečo. Tam som nahrával prvú časť komunity, kde už som mal nejakých 100 ľudí, dajme tomu, hej. Skrz to, že som mal nejakých 100 ľudí, hrával som s ním, si mal všimol napríklad Rest, tak som s ním hrával. Potom prišla éra Among Us, kde sme to hrávali spoločne. To bol už taký snowball, že tam sa to už proste, čím viac čísel máš, tým máš viac čísel. Že nejak sa to proste nabalovalo na seba, lebo každý bol zvedavý, že nová tvár na Twitchi, kto to je, poďme sa pozrieť. A tak potom roku a pol si ma aj všimol Dušan. Ako sa volal slovenský generál a politik, ktorý zahynul v roku 1919 pri leteckej havárii? Tomáš Garrigue Masaryk! On mňa natočil hashtag Me1 celé. A tá polku hashtag Me bol som ja, si pamätám. A to sme sa ani nepoznali. To ja len som sedel jedného dňa za počítačom, hral som hru, bol som off-stream. Ale mal som otvorený chat. A pozerám sa na ten chat a zrazu mi tam začali chodiť followy. Ale tak, že to bolo proste sypanice, aké by to bolo botované. A ja hovorím, že ty kokos, že chalani, že mňa asi niekto botuje. Ale pozerám na tie mená a tam boli doma aj české mená, slovenské mená, že ty kokos, že čo to je? No a potom som si otvoril PMky na Instagrame a spam PMiek. Dušan, o tebe Duklok spravil o tebe hashtag Me, pozri sa hneď. Že čože? Čože? A vtedy som bol úplne že z toho odvarený, že typek, proste jeden z najväčších youtuberov, ani ma nepoznal, lebo to iné, keď dáva shoutout kamarátovi a venoval mi 50% tých mečiek. Takže ja som bol vtedy úplne že odvarený, som nechápal, čo sa deje. On namieril spotlight nejak na mňa a čo s tým budem robiť je na mne. Takže niekedy som mal proste horšie streamy, niekedy som mal, že som zase vyletel na nejakej hre. A tak to ide dodnes podľa mňa. Už je to tak staré, že ja na to už aj zabudnem a niekto keď na mňa zakričí hej Zipu, tak hovorím si, jak si to pamätáš, že to už je jak keby dinosaurus na mňa zakričal. Niekto na ulici oslovil touto nejakou tvojou hláškou z toho streamu, čiže stáva sa ti to. Hej, aj dneska, teraz jak som šiel do Vidadu, hej, Zipu na mňa kričí, že čauko. Podľa mňa človek v mojej pozícii, aj keď sme streameri všeobecne, pokiaľ nestreamuje, že ja neviem niečo úplne, že nejakú fyziku jadrovú alebo niečo, tak proste keď si zabavač, tak z toho si nemôžeš brať nejakú ťažkú hlavu. Ja som rád práve, že to ľudí baví. Rád by som niečo nové vytvoril, nový mím, ale dajme tomu, hej, že takže niečo možno silnejšie, to čo to preskočí. Takže toto jedine nad tým nejak premýšľam, ale to, že sa chytí nejaká hláška alebo niečo, alebo koleso, jak sa chytilo v Poľsku, to som odpadol. To si robíš Ujeli mi koleso! Kde mám moje koleso? Dajte mi koleso! Tí Poliaci ma ani nepoznajú, oni poznajú len tú hlášku. Ja som nestretol možno Poliaka, ktorý to nepoznal. To je niečo, jak u nás kurva bober, tak u nich je toto, koleso. Je to taká sranda. Akože nijak ma to nebustlo v kariére, ale je to sranda. Nemal som práve že full-time job, mal som to takto, že ja som bol v Amerike tie 3 mesiace a niečo som zaniesol domov. Čiže ja som si povedal, že môžem si dovoliť byť teraz rok doma, pretože peniaze mám a som ochotný zahodiť v podstate rok života tým, že skúsim niečo, čo by ma bavilo, ale reálne tomu dám toľko času, jak by som dal reálnej práci. Budem tam sedieť, venujem tomu 8 hodín denne, každý deň a uvidím, či to pôjde. Ani to nebolo vtedy full time, že by som zarobil peniaze, ktoré sú full time, ale videl som, že to rastie a že sa to pomaly snowbally. Hovorím, že yes, OK, tak možno pri takomto tempe to bude za rok full time a bude to super. Ako ja viem, že stále mám ten drive v sebe, ktorý keby som investoval do niečo iného, tak minimálne si myslím, že budem aspoň priemerný. Nemyslím, že by som sa stratil, ale skôr, že ma to baví toto, čo robím. Pre mňa bol zabavný v detstve Andrej Bičan, ale teraz si myslím, že už by som asi nesledoval Andreja Bičana, keby mal nejakú reláciu, aj keď dosahol stále super týpek, ale už ten level humoru sa mi trošku switchol inde. Takisto Peter Marcin, sused a tak ďalej. Čiže ja som pre niekoho možno zabavný dnes, ale keď vyrastie za 3-4 roky si povie, že OK, už je to trošku nostalgia. Ale to majú aj športovci, to má každý podľa mňa, že nikdy nevie, kedy ten prime skončil a zrazu pôjde to dole. Čiže ja si to snažím užívať teraz a si to užiť tú cestu. Asi ten tlak z toho, že podľa mňa ani jeden streamer, čest výnimkám, nemá nejaký iný craft v ruke, ktorý si nejak piluje počas toho streamovania. Lebo keď je, ja neviem, niekto stolár, tak za 10 rokov stolárčiny bude brutálny stolár, teda keď to robí 10 rokov. Ale ja keď to robím 10 rokov, tak nejaký ten craft sa vo mne, možno nejaká psychická odolnosť, alebo nejaký humor a samozrejme, alebo nejaké rečnícke schopnosti, však už tam menej zakoktávam, povedz ty. Prvý internet prišiel, zapol som si Apex Legends, mamka bola dosť benevolentná v tom.
taký ten tlak toho, že to je podľa mňa 24 hodín job, alebo jak to mám povedať, vieš, že nie, že sa odpípneš a nemyslíš na to, je to hotovo, bereš si to domov, dobre, ale akože výhoda v tom, že bereš si aj tie dobré streamy domov v hlave, že dneska bolo super a tak ďalej, ale aj tie zlé, ale tak zvolili sme si to my, vieš, že ja to neberiem, že to je niečo hrozné, ale niekedy aj premýšľam nad tým, že že rád by som si zobral, že 2 týždne pauzu a išiel na dovolenku, ale v našom obore si zobrať 2 týždne pauzu je dobrý, že killing spree. Lebo youtuber si kvázi predtočí videá a na schedule, ale streamer to nevie robiť zatiaľ. Uvidíme, čo je Hajko. Nebolo moc veľa hejtov. Najčastejší hejt, čo bol na mňa, je, že som restová kopírka, presne tak. Častokrát aj vysvetľujem tým, že on bol môj idol zo začiatku streamovania, strávil som tam fakt veľa času ako divák. A to je niečo proste, keď niekoho sleduješ, aj častokrát to majú komici, ten problém, že sa na nich lepia ich hlášky. Prvé roky streamovania som mal problém s tým, že som dosť často proste pôsobil ako res, ja to viem, ale to nie je niečo, čo som robil na schvál. Preto som ho aj potom prestával pozerať, nie že by som nemal rád, ale práve preto, že som chcel trošku si vybudovať svoju osobnosť. Keď niekto si chce skúsiť Survivor napríklad a ide tam kvôli tomu, že chce do seba dať maximum, tak to je super podľa mňa. S reálnym zámerom sa niečo naučiť a nielen vytvoriť okolo seba bizár, tak je to super podľa mňa. Jak Mikyš išiel do, sorry za R s Mekčenom, to mi robí problém, ale on išiel do Survivoru alebo proste takéto veci, že reálne to chcel ísť vyhrať, chcel tam ísť dať do seba maximum, tak to je bomba, to cením. Potom, keď niekto ide len za účelom peňazí a virality, sa nechať, ja neviem, rozbiť v kleši alebo ísť niekam do nejaké reality show, len aby, že mi klesajú čísla, tak panikarím, tak mi to príde smutné skôr. Asi tak by som to nazval. Niekto si chce skúsiť iný craft, lebo aj Dušan to robí, že ja neviem, že aj točí video o tom, že išiel som si skúsiť toto, aj ryby, zrazu proste nikdy nerybárčil, tak sme išli na ryby, vyskúšal si to, ale jeho to reálne zaujíma. Ten trh sa, aj content sa mení podľa toho, čo vychádza, jak vychádza. YouTube sme rozbehli dostatočne, si myslím, že dobrým smerom, dúfam, že to pôjde ešte vyššie, takže toto nejak nezanedbať a hlavne byť konzistentný a mať rád to, čo robím. Ja sa snažím proste neostať v stereotype. To je môj plán. Jak doteraz. Jeden alebo skupinka chlapcov to začala kričať vpredu. Všetci sa pridali, ale ja som si aj hovoril, že prečo sa pridali všetci, však isto ma tam každý nepoznal. A to fakt kričali, keby celý dáv. Já nevím, on je někde mezi váma, by the way. Když budete dobře hledat, tak najdete. Tady někde mezi váma, kámo, se baví. Bolo to pre mňa divné, ale zároveň, že fakt cool. Ako na istú dobu fakt cool. Potom, keď som chcel prejsť z bodu A do bodu B v tých Košiciach a sa okolo mňa zrobil kruh, jak keď bola Daenerys Game of Thrones, niekde na lúke a boli tam dotraci okolo nej na tých koňoch. Tak takto som sa cítil, ja som nevedel prejsť proste preč, to bolo proste, ja som zrazu len prišiel SBS-kar, chytil ma za rameno a ma tam mať vytrhol. Bol som dosť vydesený, lebo to nečakáš, keď ja nemám zase také problémy, že by ma zastavoval hocikto, každý druhý. Že som sa cítil jak v Matrixe v nejakej alternatívnej dimenzii. Neviem to vysvetliť. Black Mirror čas, čisto. Ale bol to cool pocit, aj zároveň taký, že vlastne divný. Že som si to vôbec nie že nezaslúžil, ale že som sa cítil jak v Matrixe v nejakej alternatívnej dimenzii. To je Dominik, keď není Astatoro. Kamoš, priateľ, syn, proste, ktorý sa snaží akoby každému pomôcť asi. Som nerad, keď je hocikto smutný okolo mňa. Nie som človek, ktorý vyhľadáva veľkú pozornosť v rámci, ja neviem, že chodí niekam do klubov alebo tak, ale užívam si ľudí, ale blízkych. A som dosť nerd, by som povedal. Mám rád, ja neviem, také tie seriály, komiksy, Bionicle, Lego. Čo by si odkázal ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca? Že, ty kokos, to som nečakal takúto otázku. Dúfam, že si nestratil čas. Prvá vec. Druhá vec je, že ak máš rád hry, streamy, tak vieš, kde ma nájdeš na Kiku. A posledná taká tá dôležitá, treba sa nebať zrobiť niekedy prvý krok. To by som asi tak povedal, že to je vec aj, ktorá mňa nejak si myslím, že dostala tam, kde som. Že som zavrel oči a
skúsil som to spraviť niečo preto, aby som niekde bol a to by som odporúčil aj ďalším ľuďom.